prievodcov, tiež do Slovenska je južná časť dedinky. Navštíviť penziopastieri, deti majte urobiť stula. A takého, že si nie. Aj napísané také. Najlepšie stuli na Slovensku. Aj to knižka z prievodcov. Však ja každý druhý deň nosím 50 kusov. Dneska je tu už menej ľudia bolo. To počasie sa povabralo. Že 4 dní v kuse pršalo. Ale hríby rastú, počujte sa, viete, koľko rastú. Chvála Bohu, sme nenašli. Nenašli ste nič? Na pochodníku sme išli. Na pochodníku ste išli, ale počujte sa na Čertovú hlavu, jak sa ide. Čertové sedlo, sa to volá Čertová hlava. Boli tam títo turisti moji, čo tu boli, že to boli z Pezinka. Také dubáky donesli, takéto vysoké, hrubá stopka, tvrdé jak skala, tej standy. No ale nemali sme nič, len mapku sme mali a v rukách, čo donesli 2 a 2. Ráno ti urobím pražincu, že ideme aj tak ráno, skoro ideme domov, že zoberieme si doma, si urobíme. V ráno odchádzali po 4. Po obede donesli. A ja keď idem, tak donesiem takýto ruksak, 25 kg a plus ešte košík vyberiem, lebo tam mám košík, ešte ten košík vyberiem, ešte ten donesiem. Takže 35 kg hríbov. Ale šlápem 15 kg. Jak turistý.